Ako keď čarovný Vánok fúkne do rozhorúčeného skla v mrazivej predvianočnej chvíli, rodíme sa v poctivých rukách zázračných ľudí, len pre vás. Najskôr jedna ako druhá. S tekutým striebrom v duši stojíme v zástupoch, kým hodvábnym pohľadením nevyleštia našu krásu. A potom je svet jedna veľká paleta, farebný kúpeľ. Ponoriť telo do pigmentov radosti. Guľato sa smiať. Kvapky stekajú s predzvesťou toho, že každá sa staneme tou najkrajšou na svete. Jemné dotyky štecov ovládnu kúzelné ruky, čo píšu jedinečný príbeh. A z neba zrazu letia trblietavé vločky. Zachytávajú sa nám na šatách. Vianočné ticho, pokojná tma, na krajinu padá sneh. Plachá líška si hľadá miesto. Je čas vybrať sa na cestu, naplniť náš vianočný údel smerom k vám. Lebo Vianoce sme my.